Druhé miesto v súťaži karanténa Ars, najkrajšia karantén na báseň, získal Igor Grossman s básňou Som doma. Venuša narastá v súhvezdí Barana. Prázdniny začali uprostred Marca. Je v pľúcnej komore zásielka z Bergama, dohrali Juventus, Mníchov aj Barca. Načiara hradby tiel v klubových farbách. Len vlajky s hviezdami zostali kdesi. Nie je to prípustné hrať ako barbar. Povinne natiahnuť jednotné dresy. Komisár sa solí, hráčom to nasolí. Pravidlá nastaví najvyšší sovet. V zomknutých zostavách pôjdeme do polí. Frázy sa zase raz obliekli do viet. Minulosť ožíva v maškarách Bruselu. Karneval z Benátok rozvíril atóm. Členovia politbrá sa z toho poserú. Konanie podaných zaváňa stratou. Obnoviť povinné odvody zo zväzu a predať prírode autorské práva. Smernice po kluboch neskôr sa rozvezú, nevedia ako sa počas hry správať. Zakopec nad mestom Venúša zachodí. Taktiku určuje. Uršula vonder. Mama ma zavrela. Môžem len na schody. Som doma. A čakám na tný von der. Z Bruselu dolieha. Avanti popolo. Precitli šimlíci s vlastnými stranami. Zbadali, že život vopred je okolo. Sú predsa vocovia. Tak bežia za nami.